Priestory Centra voľného času v Holíči sa 1. decembrový deň stali dejiskom vyhodnotenia výtvarnej súťaže Centra voľného času, inšpirovanej tzv. Naivným umením, teda umením vychádzajúcim z osobitého chápania sveta a jednoduchým výberom motívov. Súťaž bola určená materským školám a žiakom 1. stupňa základných škôl s témou Život na lúke. Žiaci 2. stupňa a študenti stredných škôl mohli posielať svoje výtvarné diela na tému Môj farebný svet. Na prehliadku a vyhodnotenie prác zavítala aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá poďakovala všetkým účastníkom a takisto aj ich pedagógom a rodičom za to, že vedú svoje deti k výtvarnému umeniu. V kategórii materských škôl si cenu za 3. miesto odniesla Laura Šipoldová z Kopčian, 2. skončila Alexandra Hnátová z materskej školy Lúčky a 1. miesto získala Michaela Mičicová z Kátova. Medzi žiakmi 1. stupňa základných škôl sa na 3. mieste umiestnil Matias Polák zo základnej školy Bernolákova, 2. miesto obsadila Natália Rozborilová z Vrádišťa a víťazom tejto kategórie sa stal Tomáš Šedivý zo základnej školy Bernolákova. Kategória starších žiakov priniesla 2. miesta pre Karolínu Vašíčkovú zo základnej školy Bernolákova a Nelu Rončák zo základnej školy Školská. Na 2. mieste skončila Linda Flajžíková zo základnej školy Školská a 1. miestom sa môže píšiť Mária Lisenko zo základnej školy Bernolákova. Okrem toho bola udelená pre 24 účastníkov súťaže aj cena poroty. Ocenení žiaci boli odmenení diplomom a vecným dárčekom. Dúfame, že aj vďaka takýmto súťažiam sa budú rodiť ďalšie nové umelecké talenty a deti budú čoraz viacej spoznávať čaro výtvarného umenia. Čuchá tady, čuchá tam a otca se vrtí. Uviděl ho jeho pán, rovná rozpustil se smrti. A neznal celou věc, to jsou nějaký mraví. Takovej všetečnej pes na řetěz, to umraví smraví.